Čaute moje ľudia, ja som Marek. Dneska vás vítam v takom videu. Mirka spojala na škaredo, neviem čo je jej, nevadí. Mirka, nedávaj na škaredo. Sorry, moje kamoši. OK, robím si troška taký, no. Elvis, o tom si dobre pamätá. Ja tu netočím nejaké video, ja iba točím miminka, hopiho a také ako vždy. OK, kamaráti, dobre. Robím si OK. OK, moje kamoši. OK, kamaráti, máte troška takú menšiu, no. Aha, dal som impossible mode. Wow, possible mode. Impossible mode. Impossible mode. Impossible mode. Impossible mode. Jo, dali všetky Marek, že? Vieš, aký on? Hej. Jaký pekný, tak také. Granny Resurgence. To si dobre pamätám. Toto bolo 29. augusta roku 2020. Minulý rok o tom si dobre pamätá ešte. To sa vám páčilo. Neviem, ste mi tu nič nepísali, mohli ste mi tam niečo napísať. OK, to nevadí. Moji kamaráti. Ešte som natáčal revamp. Presne toto. Ja mám video, idem skúsiť Granny revamp. Áno, idem skúsiť Granny revamp. Impossible. A tam mám Impossible mode, ja sa strašne bojím. Ja by som neskúsil Impossible mode. V živote neskúsim Impossible mode. Iba Granny Legacy, to je všetko. Tak skúsim Impossible mode. Ne, Granny Enhance. Alebo Granny 2 Enhance, ale Granny 3 Enhance. I som neskúsil Impossible mode. Tak to strašne mi páči. Toto asi, neviem, nebo poznám čo? Svoj remake. Tak svoj remake. Wow. Asi by som, že povedal extrémnu pohliadku. Jasné, moje kamošky. Moje kamaráti, ako vždy. Povieme nič. Svoj remake. Svoj remake. OK. Dobre. Granny trojka to sú to jazyk. Svoj remake. Svoj remake. Tu iba mám. Nemám tu svoj remake. Tu mám iba Six remake. Tu mám Granny svoj remake. Granny trojka svoj remake. Už som to videl. Svoj remake. Dám si lajko der, dobre. Ideme sa povedať tam. Billy. Tamto by to malo byť. A tu mám Arrival, Granny Legacy, Granny Arrival, Granny Recapture, Granny svoj remake. Áno, toto som ešte predtým hľadal, svoj remake. OK, kamaráti, ideme na to. Svoj remake. OK, moji kamaráti, to bomby. Takto všetko vytrdené ako OK, by som, že tak povedal. Ako vždy. A Dari ho poznám. Toto moc nesledujem. Asi, hej. Dobre, ideme sa povedať na svoj kanál. Ako vždy, svoj remake som videl. Ešte som počul Tetwins remake. Svoj remake. Tetwins Legacy.
Okej, Masi, hej. Som prehnal. Sorry. Okej. Tak by to bolo. Isto ako. Okej, to bolo všetko. Iba som povedal, len zo srandy. Dobre. Preboha živého. Čo? To nefunguje? Ok, troška to je divné ako štišky. A my tu, babička, nie. Som mrcaj. Treba oznova. Takže, chápete, to ako vždycky. Asi. Ja mám video, idem skúsiť Granny Revamp. Áno, Granny Revamp. To by som to hral prvýkrát, asi neviem. Neviem, asi ešte. Ešte toto je ono. Toto je Resurgence. Ja nechcem Resurgence. Vidíte to. Nevedeli som to chcel na AP. To je Granny. Ja, to je Granny Magina. Granny Magina. Je to strašne chýba, no. To nevadí. Asi natočím také videjko, alebo video. Ja natočím videjko ako vždycky. Granny Atmosphere ho pýtal. Čo? Čože? Ja si toto ma to nebaví. Hospital. Asi presne svoj remake. Pikotín, Asi môj papuš nechce povedať nič, ale hovno. Papaga nechce povedať hovno. To nič. Ježiši Mária! Prečo hovoríš na škaredo? Prečo mi hovoríš na škaredo? Ja natáčam video. A však nikto ti nehovorí nič. Marečkovi, kuku. Marečkovi, kuku. Áno, presne tak, kuku. Dobre, Mirka strašne chcela povedať, no. Nevadí, to sa stáva. Asi mám vždycky stáva. A pred videom niekedy povie na škaredo. A pred videom povie niekto na škaredo. Ako vždycky, to sa mi furt stane. On to asi nadáva. Okej, to nevadí. Asi som sa rozhodol. Čo si sa rozhodol? Ja neviem, iba To je vonia, wow. A chcete mi bojnosť, ja to neviem. Ok, keby sa vám video spáčilo, už sme len dáme 100, odoberáte ho, prosím, už mi dajte to. Odberu mi chyba 100, odoberáte ho, zatiaľ, čau.